České slovo chšest síce znie chrumkavejšie ako naše špargla, ale v tomto krémovom sviežom rizote to chutí rovnako dobre. Najprv si nadrobno nakrájame šalotku a ideálne aj nastrúhame parmezán, keďže nechceme už strúhaný. Základom je čerstvosť. Špargla mi napríklad v tejto beko chladničke vydrží dlhšie vďaka technológii Harvest Fresh, ktorá strieda svetlo tak, aby simuloval slnečný cyklus. Šparglu očistíme, nakrájame a hlavičky dáme bokom. Spolu s hráškom krátko oblanšírujeme, schladíme a trochu si odložíme. Ku zvyšku pridáme trochu svetlého vývaru, rozmixujeme do hladka a dáme bokom. Rozohrejeme olivový olej s maslom a rýžu restujeme na šalotke, kým nevonia orieškovo. Podliejeme vínom a necháme odpariť. Postupne a po jednej naberačke za častého miešania prilievame horúci vývar, kým nie je rýža takmer hotová. Risotto potrebuje trochu času a pozornosť. V tejto fáze pridáme odložený celý aj rozmixovaný hrášok so šparglou. Poriadne premiešame a prevaríme 2 minúty. Odstavíme a dobre zamiešame parmezán a studené maslo. Dochutíme citrónovou kôrou a šťavou, prípadne dosolíme a takéto krémové a krásne leskové risotto je na svete. Na záver si iba prudko 2 minúty opražíme hlavičky na masle a jemne posolíme. Servírujeme s chrumkavým a do zlata opraženým kváskovým chlebom, čo sa tiež volá pangratáto, hlavičkami špargle, parmezánom, bazálkou a celé to jemne dokvapneme olivovým olejom.